Tento ročník je zaujímavý tým, že sme otvorili viacero nových sekcií. Organizujeme okrúhle stoly pre zástupcov vyšších územných celkov, kde budeme môcť v diskusii s nimi do väčšieho detailu. Predstavíme samospráve nové možnosti financovania, získania finančných prostriedkov na rozvoj týchto aktivít. Môžete diskutovať so zástupcami úradu podpredsedu vlády pre informatizáciu a investície, ktorý taktiež vysvetlí a ukáže, v akom stave je informatizácia na Slovensku, aké sú možnosti pre samosprávu a aký by mohol byť ten cieľový stav. Tá hlavná téma, ktorá dneska je a ktorá zaznie na konferencii, je digitalizácia, komunikácia občanov s úradmi elektronicky, bez zbytočného stresu, navštevovania úradov, lepšia prepojenosť na centrálne registre, ktoré už sú vybudované. To sú tie hlavné očakávania pre mňa na rok 2020. Stretávať sa je vždy dôležité, lebo dochádza k obmene informácií z jednej aj druhej strany, čiže máte spätnú väzbu a tie služby, ktoré nakoniec poskytujú mesta a obce občanom, sú kvalitnejšie a lepšie. Myslím si, že DataLand je aj kvôli tomu taká úspešná, že komunikuje oboma smermi. Teda aj smerom na svojich zákazníkov alebo občanov a dostáva aj ten feedback a svoje produkty prispôsobuje tomu, aby lepšie naplňali tie požiadavky občanom. DataLand Digitálne mesto je konferencia, ktorú organizujeme už 11 rokov a dizajnujeme ju tak, aby sa tu účastníci stretli s novými technológiami, ale nie len, aby sa tu stretli aj s praktickými témami, ktoré budú pre nich osožné v bežnom živote obce alebo mesta. Takže mali by si odtiaľ odniesť aj technologickú inšpiráciu, aj inšpiráciu naozaj praktickú. Aj tie technológie môžu samosprávam pomôcť približiť sa k občanom tým, že občania budú rýchlejšie informovaní o tom, čo sa deje na mestách, obciach, prípadne vyšších územných celkoch. A to je jedna z prínosov našej aplikácie Digitálne mesto, ktoré vlastne elektronizuje komplet záznamy zo zasadaní a sú zverejňované priamo občanom. Každý ročník Digitálneho mesta bol pre nás vždy istou inšpiráciou. Tohto roku je to nielen inšpirácia, ale je to aj také overenie spätnej väzby, pretože sme sa v informatizácii dostali, aspoň to tak konštatujeme, na trochu vyššiu úroveň a zároveň pred nami stoja obrovské výzvy, pretože jednak z pohľadu Európskej únie, jednak z pohľadu národnej stratégie a koncepcií je tu veľké množstvo úloh, ktoré bude potrebné zabezpečiť. Prínosná je najmä v tom, že vytvára veľký priestor na komunikáciu so zástupcami obcí a miest a samosprávy a vytvára platformu na živú a bohatú diskusiu. Nové trendy, ktoré ponúka aj DataLand, ale napríklad aj Deus, je možné na tejto pôde veľmi dôkladne odprezentovať a informovať obce a mesta o tých možnostiach, o nových produktoch. IT trendy v samospráve v roku 2020 umožňujú pohodlnejšiu prácu na úradoch, pohodlnejší prístup k informáciám a k vybaveniu agendy občanom a samozrejme aj úsporu verejných financií, pretože ruka v ruke nové technológie musia priniesť všetky tieto benefity. Nie len čas, jednoduchosť, ale aj ušetrené peniaze. DataLand Digitálne mesto vnímam ako veľmi užitočnú konferenciu, užitočný nástroj komunikácie medzi mestami, medzi vúdzkami a medzi možnými zadavateľmi výziev a riešiteľmi. Čiže vnímam to ako užitočnú platformu, ktorá nám pomáha všetkým sa navzájom inšpirovať a budovať lepšie riešenia pre mesta a obce. Z pohľadu štátu to vnímame veľmi pozitívne, pretože nie ide len o výmenu informácií, zdieľanie dobrých príkladov z praxe, ale skutočne spoločne môžeme aj prostredníctvom takýchto iniciatív budovať postupne na Slovensku nielen smart riešenia, ale aj budovať smart Slovensko. Ja rád používam takú frázu, že smart je v podstate technológiou podporený zdravý gazdovský rozum. Takže dobrá technológia dokáže pomôcť v rozhodovaní samosprávam o tom, kam to mesto chcú posunúť, ako rýchlo sa to dá urobiť a aká na konci bude kvalita života jeho občanov.